Takže čaute. Ja som momentálne na svojom zaokočíme. A čaká ma super tréning spolu s Lomajkovským a s Magdalenou. Môj dnešný tréning bude na ceste. Krása. Ja sa ťa chcem spýtať jednu vec hneď na začiatku. Nerozmyslel si si to? Nechceš ísť domov? Tam? Domov. Či nechceš ísť? Či to zvládneš? Nie? Veď počkej. No nič, začíname na multiprese. Idem ho rovno vyškoliť. Nechci ťa znervozňovať, ale toto chodím s jednou nohou. Jak si hoďte, on ma tu zabije. Predstav si, že je to nejaká pekná holá baba. Lebo jak tu pýtaš? Nehovoria ti babi, že máš dobrý zadok? Nie. Nie? To je čo chlapi hovorí. Tak ja ti to poviem tiež. Používam, mi to hovoria chlapi. Chcel som natočiť každý cvik z tréningu. Ale kurva, my cvičíme aj lítka. No nič, tak jeden cvik u mňa vynecháme. Natočím vám aspoň Leo. To vôbec nevadí. No nič, je tu záver, ten bol úplne po piči, lebo už jen tam grca. Tu šatne iba nejaký typek, čo sa na ňo podobá. Peace.